Jakú piješ ty teraz? Väčšinou jakú? Zrnkové preso, alebo jaké? Kozen. Jak? Šariš. Aha, káva šariš, hej? Ne, kozen. Kozeň. Hej. Aj to toto je. Oj, môj najlepší si ty citrón. Čau, kamarát môj, čau. Der sa. My se poznáme. Čau, môj. Dakedy se poznáme furt. Dakedy sa poznáme furt. A keď bude robota, mi zavoláš. Zavolám, čo znáš robiť? Takú borovinu. Borovinu znáš cahať zvonka, hej? Hej. A ešte čo znáš ku tomu robiť? Takú borovinu, trávu a taký. To nie je cesta robota. Toto není? A z tých cechších robotoch čo znáš robiť? Tak. Také robiť tu doma celá. Tu. Znáš robiť aj to ten murováčky a toto? Ne, to dáva také ťažké robota.